Dobré popoludnie všetkým. Toto určite nie je moje obľúbené miesto, radšej som tam hore, kde sa skrývam a nikto ma nevidí. Ale z Božej milosti mám posolstvo, o ktoré sa s vami chcem podeliť a modlím sa, aby ste z toho mali požehnanie. Chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste prišli. Je naozaj dobré vás tu všetkých vidieť. Viem, že táto téma o božstve je v súčasnosti skutočne horúcou témou. A zároveň je tiež, žiaľ, veľmi kontroverzná. Najmä keď nedávno sme tu videli niektorých ľudí z Ameriky, ako zdieľali svoj pohľad na veci. A je pravdepodobné, že mnohí z vás ste sa stretli s rôznymi pohľadmi na Boha a máte vo svojej mysli otázky a chceli by ste na ne poznať odpovede. Takže dnes sa chcem s vami podeliť o moju skúsenosť, môj príbeh s nádejou, že vám pomôže pochopiť otázky o Bohu na vašej ceste. Skôr ako začneme, chcel by som sa s vami pomodliť. Brian sa už modlil, ale chcel by som sa na tejto modlitbe zasvetiť Pánovi, tak prosím, sklonte sa spolu so mnou. Náš Otče a Bože, Pane, prichádzame k Tebe s prosbou, aby si bol teraz s nami, keď budeme skúmať túto hlbokú tému o božstve. Pane, ja sa cítim veľmi nedostatočný, keď mám o tom hovoriť. Veď ako môžeme my, ako stvorené bytosti, rozumieť Bohu? A tak ťa prosím, aby si tu stál a prehováral Ty, aby to neboli moje slová, ale Tvoje slová. Prosíme ťa o to, Pane, v mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Netvrdím, že som nejakou autoritou v otázke božstva, som len váš súputník. Ale mám jedinečnú skúsenosť, lebo som bol na oboch stranách tábora. A modlím sa, aby, keď sa s vami budem deliť o moju skúsenosť, ktorú som zažil na mojej ceste, aby ste sa z toho niečo naučili. Aby ste neurobili tie isté chyby, aké som spravil ja. Preto som o tom napísal aj knihu. Tu je, práve vyšla z tlače. Je to prvé vydanie. Pripravovala sa viac ako 10 rokov. Poviete si, na čo ďalšia kniha o božstve? Verím, že táto kniha je jedinečná v dvoch ohľadoch. Poprvé, opisuje moju osobnú cestu spolu s dôkazmi, ktoré mi Pán ukázal, keď som sa snažil pochopiť pravdu o Bohu. Teda je to vlastne moje svedectvo, dá sa povedať. A po druhé je napísaná niekým, kto bol antitrinitárom a preto môžem vidieť veci z ich perspektívy, ak viete, čo mám na mysli. Často, keď som čítal knihy o božstve, niekedy mi tie argumenty nedávali zmysel, pretože prichádzali z iného uhla. Ale musím sa priznať, že aj keď názov mojej knihy je Pochopenie božstva, čím viac študujem o božstve, mám pocit, že tým menej rozumiem, čo je to božstvo. Čím viac viete, tým viac si uvedomujete, koľko toho neviete. Tento obraz, na ktorom je svetlo prichádzajúce do kaňonu, naozaj sumarizuje moju skúsenosť. Pretože obrazne povedané, keď sme tu, na tejto zemi, všetci sme dole v tomto temnom kaňone. Kým nebudeme premenení, nebudeme sa môcť vyhrievať v nezatienených lúčoch Božej slávy. Dovtedy je veľa vecí, ktoré musíme prijať len vierou. Túto knihu revidoval pastor Atal Tolhurst, ktorý bol bývalý zástupca tajomníka generálnej konferencie. Zomrel v roku 2017. Som veľmi vďačný za jeho postrehy a on tiež napísal predslov k tejto knihe, za čo som tiež vďačný. Dovolte mi teda, aby som vás teraz vzal na moju cestu, aby som vám ukázal, odkiaľ pochádzam. Bol som vychovaný bohabojnými adventistickými rodičmi. Som adventista 3. generácie. A chcem sa tu zastaviť, aby som ocenil úžasnú prácu, ktorú moji rodičia odviedli pri mojej výchove. Keby nebolo ich tvrdej práce, dnes by som tu nestál. O tom vás môžem uistiť. Bol som vychovaný v tradičnom chápaní božstva, ktoré dnes zastáva cirkev. 3 večné, samostatne existujúce osoby v jednom božstve. Otec, Syn a Duch Svätý. Ale v začiatkoch som tieto veci nikdy sám neštudoval, len som to prijal, pretože moja cirkev to učila, naučili ma to moji rodičia a ja som tomu prosto veril.
Potom v mojich tínedžerských rokoch bola moja rodina oboznámená s týmto netrojičným pohľadom na Boha. V tom učení Boh Otec je najvyšším Bohom, samostatne existujúcim, večným. Syn je tiež Bohom, ale je akoby nižším Bohom. Bol údajne splodený alebo privedený k existencii otcom niekedy v ďalekej večnosti a zdedil všetky tituly božstva po svojom otcovi. Duch Svätý nie je osobou ako otec a syn, ale je duchom, mysľou a silou otca a syna. Najprv som sa tejto predstave bránil, lebo sa mi jednoducho nezdala správna. Ale študoval som to. Študoval a sledoval som veľa videí, DVDčok, študoval som s priateľmi. Netrvalo to jednu noc, bol to dlhý proces. Napokon celá moja rodina prijala protitrojičný pohľad na Boha. Stal som sa zarytým antitrinitárom a rád som diskutoval s ľuďmi, zapájal som sa na internetových fórach a zdieľal svoje názory a veľa ľudí nevedelo odpovedať na moje argumenty. Myslel som si, že som bližšie k Bohu, pretože sa mi zdalo, že protitrojičný pohľad na Boha mi pomáha viac porozumieť Bohu. Pôsobilo to viac na moje emócie. Ten doslovný vzťah otca a syna sa zdal realistickejší môjmu ľudskému chápaniu. A myslel som si, že mi pomáha chápať veľkosť Božej obete. Ale netrvalo to dlho. Keď novota celej tejto myšlienky pominula, zistil som, že nie som na tom duchovne inak, ako som bol predtým. V skutočnosti sa vo mne vyvinul kritický duch voči cirkvi a iným ľuďom a nakoniec ma to duchovne stiahlo nadol. A potom tu boli tie dotieravé problémy v úzadí mojej mysle. Problémy ako jasné výroky Biblie a ducha prorockého, ktoré do toho jednoducho nezapadali. Tie sme museli prevysvetľovať pomocou menej jasných výrokov, alebo sme museli povedať, že tie výroky boli zmanipulované. A potom tu bol ten výrok Ellen Whiteovej, v ktorom píše, že prirodzenosť a podstata Ducha Svätého je tajomstvom. A my sme sa ju snažili vysvetliť. A potom sa tvrdilo, že toto učenie privádza ľudí bližšie k Bohu. V podstate toto je jeden z hlavných argumentov, ktorý sa dnes predkladá, že môžete mať lepší vzťah s Bohom, keď veríte tomuto učeniu. Jeho zástancovia tvrdia, že viera v trojosobné božstvo znamená, že veríte vo falošné umelé evanjelium. A hovoria, že ak príjmete ich učenie, tzv. Učenie o jedinom pravom Bohu, tak to nazývajú, že to posunie váš vzťah s Bohom na vyššiu úroveň. Toto učia. A ja som tiež veril, že toto bude aj moja skúsenosť. Ale nevidel som o tom žiadny dôkaz v životoch ľudí, ktorí zastávali toto učenie. Je pravda, že som videl veľa ľudí, ktorí boli zbožní a úprimní vo svojej viere, ale tiež som videl veľa ľudí, ktorí boli veľmi dogmatickí a nekristovskí vo svojom správaní. A potom som sa pozrel na mládež a deti tých ľudí, ktorí verili tomuto učeniu a mnohé z nich boli rovnako svetské ako ich liberálnejšie náprotivky. V mojom vlastnom živote som si sprvu myslel, že som bližšie k Bohu. Ale ako som povedal, trvalo to krátko. A stretol som veľa úprimných, čestných, zbožných ľudí, ktorí verili v trojosobného Boha. V skutočnosti ich bolo oveľa viac ako medzi tými, ktorí verili v jediného pravého Boha. Takže všetky tieto problémy, všetky tieto veci dokopy spolu s okolnostiami Božej prozreteľnosti ma priviedli do úzkeho kontaktu a spoločnosti zbožných ľudí, ktorí verili v trojosobného Boha. A myšlienky, o ktoré sa so mnou podelili, skutočne spochybnili môj pohľad na Boha a poslali ma späť k písaciemu stolu, aby som si túto tému znovu preštudoval. Šíri sa o mne fáma, že som sa zúfalo chcel oženiť a osoba, ktorú som si chcel vziať, verila v Trojicu a tak som zmenil svoju vieru, aby som sa jej prispôsobil. Nuž, chcem uviesť veci na pravú mieru. Nie je to pravda. Moja nastávajúca manželka nemala nič spoločné so zmenou môjho presvedčenia. V skutočnosti som svoj názor zmenil predtým, než som sa zamiloval do Hanan. Mimochodom, dnes má narodeniny. Tak všetko najlepšie, drahá.
V skutočnosti človek, ktorý ma ovplyvnil najviac, bol jeden z mojich učiteľov Biblie v škole, ktorú som navštevoval v Highwoode. Bez jeho múdrosti, povzbudenia a pochopenia by som sa určite ani nevydal na túto cestu. Teda chcem sa s vami podeliť o určité pravdy, ktoré ma Pán naučil pri mojom hľadaní pravdy. Počas tejto prednášky budem citovať veľa zo spisov Ellen Whiteovej. Verím, že Ellen Whiteová bola inšpirovaná Bohom a verím, že v týchto posledných dňoch Pán dal cirkvi dar proroctva kvôli všetkým týmto vetrom učenia, ktoré fúkajú. Pretože potrebujeme dodatočné usmernenie. Avšak Biblia bude základom nášho dnešného uvažovania. A tak si zapnite bezpečnostné pásy, keď sa vydáme na cestu späť v čase ďaleko, až do bodu, ktorý nepoznáme, a položíme si otázku, kto je Boh. Ale najprv si musíme uvedomiť, že pôda, na ktorú chceme vstúpiť, je svätá zem. Keď som študoval túto tému, stretol som sa tvárou v tvár s mojou neschopnosťou porozumieť Bohu. Ako si my, stvorené bytosti, môžeme myslieť, že môžeme pochopiť Boha stvoriteľa? Charles Wesley raz povedal, ukážte mi červa, ktorý rozumie človeku, a ja vám ukážem človeka, ktorý rozumie Bohu. Myslím, že mal celkom pravdu, však. Ale pre mňa to bola horká pilulka, ktorú som musel prehltnúť v mojich začiatkoch, lebo som chcel nájsť odpovede na všetky moje otázky. Myslím, že všetci chceme nájsť odpovede na naše otázky, ale dospel som k pochopeniu, že niektoré veci jednoducho nie sú zjavené. Niektoré veci musíme prijať vierou a predovšetkým potrebujeme, aby nás tejto záležitosti viedol Boh. Vypočujte si tento výrok od sestry Whiteovej. Najpokorujúcejšia lekcia, ktorú sa človek musí naučiť, je ničotnosť ľudskej múdrosti a bláznovstvo pokúšať sa vlastnými silami preskúmať Boha. Môže použiť svoje intelektuálne schopnosti v maximálnej miere. Môže mať to, čo svet nazýva špičkové vzdelanie. A predsa môže byť v Božích očiach nevedomý. Teda bez pomoci Ducha Svätého všetko naše úsilie v tomto smere bude ničotné. Ak si z tohto dnešného preslovu zapamätáte iba jednu vec, chcem, aby to bolo práve toto. Nikdy si nemyslíte, že všetky vaše otázky o Bohu budú zodpovedané. Samotný fakt, že existujú nezodpovedané otázky o Bohu, dokazuje, že Boh je Boh a že my sme ľudia. V skutočnosti to je podľa mňa jeden z hlavných nedostatkov v hnutí jediného pravého Boha, že sa snaží vysvetliť o Bohu veci, ktoré prosto nie sú zjavené. Tu sú niektoré príklady. Prečo je Ježiš nazývaný Syn Boží? Je nám daných niekoľko indícií, na ktoré sa pozrieme neskôr, ale hnutie jediného pravého Boha sa snaží to vysvetliť tak, že Ježiš sa doslova narodil z Boha vo večnej minulosti. Ale Boh nám nedal žiadne jasné svetlo týkajúce sa Ježišovho synovstva vo večnej minulosti. Dozvedáme sa, že je večný syn a my to musíme prijať vierou. Po druhé, ako môže byť Ježiš Boh a predsa zomrieť? Dozvedáme sa, že Ježiš položil svoj život. Ako je to možné? To nám nie je povedané. Antitrinitári sa pokúsia odpovedať a možno povedia, že Ježiš nie je večný Boh a preto mu Otec mohol jednoducho vziať život rovnakým spôsobom, aký mu ho dal na začiatku. Ale opakujem, nemáme žiadne jasné biblické dôkazy, ktoré by to hovorili. Povieme si to neskôr. A potom, aká je prirodzenosť Ducha Svätého? Aj o tom budeme hovoriť neskôr, ale hnutie jediného pravého Boha tvrdí, že Duch Svätý je mysľou Krista. Ale Ellen Whiteová píše, že prirodzenosť Ducha Svätého je tajomstvom. Teda je správne snažiť sa definovať toto tajomstvo a hovoriť, že je to mysľ Krista? A potom tu máme večnú existenciu Boha. Toto je pre naše mysle nepochopiteľné. Ako môže byť Boh večný v oboch smeroch? Toto musíme prijať vierou. Vidíte, Boh nám nezjavil všetko, čo sa o ňom dá vedieť. Boh odhaľuje len to, čo je pre nás dôležité v pláne vykúpenia. V skutočnosti Ellen Whiteová píše, že ústrednou témou Biblie, témou, okolo ktorej sa točia všetky ďalšie témy v celej Biblii, je plán vykúpenia. Obnovenie Božieho obrazu v ľudskej duši. Kto pochopí túto myšlienku, má pred sebou nekonečné pole na štúdium. Má kľúč, ktorý mu odomkne celú pokladnicu Božieho slova.
A to je ďalší veľmi dôležitý princíp, ktorý musíme pochopiť, keď študujeme božstvo. Teda, že Boh nám zjavuje len to, čo je dôležité pre našu spásu. Všetky mená Boha v Biblii sú nám dané na to, aby zjavili niečo z plánu spasenia. To je cieľ. A v mojej snahe pochopiť Boha boli 3 kľúčové otázky, ktoré som si musel v mysli ujasniť. Poprvé, je Kristus večný Boh ako Otec? Po druhé, je Duch Svätý skutočnou samostatnou osobou? A po tretie, je učenie o Bohu súčasťou našej viery, ku ktorej na začiatku Boh priviedol našich priekopníkov? Pokúsim sa dať odpoveď na prvé 2 body v tejto prednáške. Uvidíme, ako to pôjde. Ak by sme mohli dať definitívnu odpoveď na tieto 3 otázky, mohli by sme celú diskusiu na túto tému uzavrieť. Teda pozrime sa na prvý bod. Je Kristus večný Boh ako Otec? Keď som študoval Bibliu od Genesis po Zjavenie, zistil som, že Ježiš je veľmi jasne vykreslený ako Boh. Aj ako antitrinitár som pevne veril, že Ježiš je Boh. Takže kľúčová otázka nie je, či Ježiš je Boh. Na tom sa obe strany zhodnú. Ale otázka je, čo znamená byť Bohom. Čo znamená titul Boh? Na toto si musíme dať odpoveď. A pri svojom štúdiu som zistil, že existujú 2 kľúčové atribúty, ktoré odlišujú Boha od všetkých ostatných bytostí vo vesmíre. A sú to: poprvé, Boh je stvoriteľ a udržiavateľ všetkého života. Boh stvoril všetko a všetko udržiava v každom okamihu. A po druhé, Boh má večnú existenciu. Inými slovami, nemá začiatok. Boh existuje nezávisle od času, priestoru a hmoty. On vždy existoval. Takže začneme tým, že sa pozrieme na to, čo Boh hovorí o svojej tvorivej sile. Keď si otvoríme Bibliu, úplne prvá vec, ktorú Boh chce, aby sme o ňom vedeli, je, že On je náš stvoriteľ. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Je faktom, že písatelia Biblie rozumeli, že stvorenie sveta je kľúčovým atribútom Boha. V skutočnosti, keď sa písatelia Biblie snažili ustanoviť Kristovo božstvo, toto bolo často prvé miesto, kam išli. A tu je pár príkladov. Ján 1.1 a 3. Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Všetko bolo učinené ním a bez neho nebolo učinené nič, čo bolo učinené. A Kološanom 1.16 a 18. Lebo skrz neho, Krista, bolo stvorené všetko, čo je v nebesiach i čo je na zemi, viditeľné i neviditeľné. Buď tróny, buď panstvá, buď kniežatstvá, buď vrchnosti, to všetko bolo stvorené skrze neho a pre neho, aby on mal vo všetkom prvenstvo. Takže Kristus je naším stvoriteľom a ak Kristus stvoril všetko, nie je fér povedať, že nás aj udržiava v každom okamihu? Ak jeho moc nás priviedla k existencii, nedokáže nás jeho moc udržiavať? Dokážme si to z inšpirovaného slova. Kološanom 1.17. On, Kristus, je pred všetkým a ním všetko stojí, drží pokope. A Ján 15.5. Ja som vinič, vy ste ratolesti. Ten, kto zostáva vo mne a ja v ňom, ten nesie mnoho ovocia, lebo bezo mňa nemôžete nič robiť. Počúvajte výrok ducha prorockého. Všetky stvorené veci žijú z Božej vôle a Božej moci. Sú príjemcami života Božieho syna. Nech sú akokoľvek nadané a talentované, nech sú ich schopnosti akokoľvek veľké, sú zásobované životom zo zdroja všetkého života. On je prameň žriedlo života. Iba ten, ktorý jediný má nesmrteľnosť a prebýva vo svetle a živote, mohol povedať, mám moc položiť svoj život a mám moc ho znova vziať. Teda tu sa dozvedáme 2 veci. Poprvé, Ježiš je zdrojom všetkého života. A po druhé, Ježiš mal moc položiť svoj život a moc ho znova vziať. Prečo to zdôrazňujem? Totiž jedno zo základných učení hnutia jediného pravého Boha je zhrnuté v jeho názve. Pojem jediný pravý Boh naznačuje, že Ježiš nie je jediný pravý Boh, že on je nejakým spôsobom nižší Boh než Otec. A tu je hlavný rozdiel. Oni veria, že Kristus v istom bode odvodil svoj život od Otca. Preto jediný, skutočne samoexistujúci Boh je Otec.
Ale práve som vám ukázal 3 inšpirované výroky, ktoré jasne ukazujú, že Ježiš je zdrojom všetkého života. A je ich viac. Jedným z mojich obľúbených je výrok z túžby vekov, strana 530. Toto bol prelomový výrok pre našich priekopníkov, keď sa prvýkrát objavil. Dokonca, keď Emil Andreasen čítal tento výrok, neveril, že to Ellen Whiteová napísala, tak išiel do samotného archívu Ellen White, vyhľadal ho a zistil, že ona to skutočne napísala. Tu je. Ježiš vyhlásil: Ja som, všimnite si tie slová, skriesenie a život. V Kristovi je život pôvodný, neprepožičaný, neodvodený. Kto má syna, má život. Kristovo božstvo je pre veriaceho istotou večného života. Teraz premýšľajte o tej poslednej vete. Kristovo božstvo je pre veriaceho istotou večného života. Ak znížime božstvo Krista akýmkoľvek spôsobom, ak hovoríme, že on je nižší Boh než Otec, čo vlastne robíme? Neohrozujeme svoj večný život? Tento citát nám hovorí 2 veľmi dôležité veci o Bohu. Poprvé, že on je ja som. O tom si povieme viac neskôr. Viete, keď som bol antitrinitár, bol som presvedčený, teda veril som, že Ježiš je Boh v každom zmysle slova. Ale keď to začnete prepočítavať, uvedomíte si, že súčet vlastne nesedí. Poviem vám prečo. Tento výrok jasne spája Ježišovo božstvo s jeho večnou existenciou. Vidíte to? Ellen Whiteová používa v tomto výroku 3 slová, ktoré majú všetky podobný význam, ktoré opisujú Kristov život. Čo znamená slovo pôvodný? Mimochodom, tieto definície pochádzajú z Websterovho slovníka z roku 1828, čo je dobrý slovník na použitie, keď študujete Ellen Whiteovu, pretože bol napísaný v jej dobe. Viete, anglický jazyk sa v priebehu rokov mení, ale toto je blízko k jej dobe, bol vytvorený v jej dobe. Teda pôvodný znamená prameň, zdroj, príčina, to, z čoho nejaká vec primárne pochádza. A neprepožičaný je. Nie požičaný, pravý, originálny, pôvodný, vlastný. A neodvodený znamená nie odvodený, nie prepožičaný, nie prijatý z cudzieho zdroja. Ellen Whiteová kladie trojitý dôraz na skutočnosť, že Ježišov život nepochádza od niekoho iného. Inými slovami, on je zdrojom všetkého života. On je Bohom v každom zmysle slova. Nuž, ak by Ježišov život skutočne pochádzal od Otca, prečo by Boh dal napísať niečo také, čo by nás zmiatlo? Tento výrok nám ukazuje, že aby Kristus mohol byť plným Bohom, musí byť večný. Inak by sme mohli Krista zaradiť medzi ostatných anielov alebo iné stvorené bytosti. Ako každý antitrinitár som čítal tento výrok veľakrát. A snažili sme sa ho vysvetliť týmto výrokom. V ňom bol život pôvodný, neprepožičaný, neodvodený. Tento život nie je človeku vlastný. Môže ho vlastniť iba prostredníctvom Krista. Nemôže si ho zaslúžiť, je mu daný ako bezplatný dar, ak uverí v Krista ako svojho osobného spasiteľa. A tak oni povedia, vidíte, aj my môžeme prijať pôvodný, neprepožičaný, neodvodený život. Teda ak my ho môžeme dostať, prečo by ho nemohol dostať Kristus? Ale počkajte, je to naozaj pôvodný, neprepožičaný, neodvodený život, ktorý môžeme dostať my? Dáva to nejaký zmysel? Pozrime sa na to trochu bližšie a uvidíme, čo nájdeme. Prečítam vám celý citát aj to, čo je pred ním. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. Tu nie je spomenutý fyzický život, ale nesmrteľnosť, život, ktorý je výlučne Božím vlastníctvom. Slovo, ktoré bolo u Boha a ktoré bolo Bohom, malo tento život. Fyzický život je niečo, čo dostáva každý jednotlivec. Nie je večný ani nesmrteľný, lebo Boh, darca života, si ho berie späť. Človek nemá nad svojím životom žiadnu kontrolu. Kristov život však bol aký? Neprepožičaný. Nikto mu tento život nemôže vziať. Ja ho kladiem sám od seba, povedal. V ňom bol život pôvodný, neprepožičaný, neodvodený. Tento život nie je človeku vlastný. Môže ho vlastniť iba prostredníctvom Krista, nemôže si ho zaslúžiť. Je mu daný ako bezplatný dar, ak uverí v Krista ako svojho osobného spasiteľa.
Teda Ellen Whiteová vlastne dáva do kontrastu náš život, ktorý nie je pôvodný, ktorý je prepožičaný od Krista, s Kristovým životom, ktorý je pôvodný, neprepožičaný, neodvodený. Pozrite sa na toto. Kristus má nesmrteľnosť a tu dole som to farebne odlíšil, aby ste videli, kde sa hovorí o Kristovi a kde o nás. Kristus má nesmrteľnosť, človek nemá nesmrteľnosť. Kristov život bol neprepožičaný, človek môže vlastniť tento život len skrze Krista. Inými slovami, je prepožičaný. Nikto mu tento život nemôže vziať a človeku pri smrti Boh, darca života, berie život späť. Kristovi bol život pôvodný, neprepožičaný, neodvodený. No takýto život nie je človeku vlastný. Ale Kristus ho má vlastný, však áno. Náš život je podmienený. Kristov život bol nepodmienený, vidíte to? Nikde v citáte sa nehovorí, že život Krista bol prepožičaný, naopak. Píše sa tam, že bol neprepožičaný. Tento tzv. Dôkazový citát v skutočnosti dokazuje opak, ale neberte moje slovo, nech hovorí prorok. Od Ježiša je odvodený náš život. V ňom je život, ktorý je pôvodný, neprepožičaný, neodvodený. V ňom je prameň života. V nás je potok z prameňa života. Náš život je niečo, čo dostávame, niečo, čo darca opäť berie k sebe. Takže tuto máte povedané jasne a jednoducho. Náš život je odvodený, Kristov život je neodvodený. Keď som pri štúdiu čítal tento citát, prinútilo ma to zastaviť sa a premýšľať, pretože jeden z hlavných problémov, ktoré vidím na oboch stranách tejto debaty, je, že antitrinitári musia selektovať výroky ducha proroctva a vyberať také, ktoré zapadajú do ich agendy a potom používajú tie menej jasné výroky na vysvetlenie tých skutočne jasných. To však nie je dobrý prístup ku štúdiu, či áno? Musíme dokázať nájsť harmóniu vo všetkých inšpirovaných spisoch. Je oveľa viac dôkazov, o ktoré by som sa s vami mohol podeliť, ale musíme ísť ďalej kvôli času. Ale kľúčové je to, že aby bol Kristus našim stvoriteľom a udržiavateľom, musí byť večný. Jeho život je pôvodný, neprepožičaný, neodvodený. On je večný Boh. Takže pozreli sme sa na jeden aspekt Božej tvorivej moci a je toho oveľa viac, na čo sa pozrieme. Nemáme čas hovoriť o Kristovej moci nad smrťou, ale vo svojej knihe jasne ukazujem, že Kristus mal moc položiť svoj život a vziať si ho znova. Toto je ďalší jasný dôkaz, že Ježiš je Boh v každom zmysle slova. Nerozumieme, ako Boh môže položiť svoj život a znova si ho vziať, ale to už nie je naša starosť. Poďme si teraz pohovoriť o inom aspekte Boha, o jeho večnej existencii. Biblia nám hovorí, že prv ako boli splodené vrchy a prv ako si sformoval zem a okruh sveta, od veku na veky si ty silný Boh. Boh je večný. Toto je snáď najzákladnejší princíp, ktorý oddeľuje Boha od všetkých ostatných stvorených bytostí. Nemôžeme to pochopiť, musíme to prijať vierou. Nikdy nebol čas, keď Boh neexistoval. V skutočnosti hebrejské slovo Jehovah pochádza z koreňového slova, ktoré znamená hajach, čo znamená existovať. Teda najzákladnejšia vlastnosť, ktorá oddeľuje Boha od každej inej bytosti, je skutočnosť, že On existuje. Popierať večnú existenciu Boha znamená popierať, že On je Boh. Nikto nespochybňuje, že to platí pre Boha Otca. Otázkou je, či sa to vzťahuje na Krista. Hnutie jediného pravého Boha hovorí nie, pretože oni veria, že Kristus v určitom bode odvodil svoj život od Otca. Takže, čo hovorí Biblia o Kristovej existencii? Potreboval som si to objasniť a tak som strávil veľa času štúdiom Kristovho božstva. Podelím sa s vami o niekoľko hlavných bodov. Ak chcete viac, musíte si prečítať moju knihu. Začneme tým, že si vezmeme to slovo hajah a pozrieme sa, ako sa vzťahuje na Krista. Začneme textom z Exodus, kapitola 3, verš 14. Keď sa Boh zjavil Mojžišovi v horiacom kríku a povedal Mojžišovi, aby šiel a vyviedol Izrael, Mojžiš sa spýtal Boha, aké je tvoje meno, aby som mohol povedať Izraelu, ako sa voláš. A sledujte, čo Boh povedal. A Boh riekol Mojžišovi, som, ktorý som. A ďalej riekol, takto povieš synom Izraelovým, ja som ma poslal k vám. Tento výraz ja som je veľmi dôležitý výraz. Stal sa jedným z kľúčových mien Boha pre Izraelcov.
V skutočnosti hebrejský pojem pre ja som je hayah. To slovo, ktoré je v našej reči preložené ako ja som, je hayah. Je to koreňové slovo pre meno Jehovah. Toto slovo sa v tomto verši vyskytuje 3-krát a alternatívne vyjadrenie pre som, ktorý som, je ja sám som, ja existujem. To je podstata vyjadrujúca, kto som. Ale otázka znie, kto vtedy hovoril s Mojžišom pri horiacom kríku? Bol to Otec, Syn alebo Duch Svätý? Pozrime sa na výroky z ducha proroctva. Horiaci ker, v ktorom sa kto? Kristus zjavil Mojžišovi, zjavil Boha. Symbolom zvoleným na zobrazenie božstva bol nízky ker, ktorý zdanlivo nemal žiadnu príťažlivosť. Ten zakrýval nekonečného. Všemilosrdný Boh zahálil svoju slávu do najpokornejšieho obrazu, na ktorý sa Mojžiš mohol pozerať a žiť. Tak mal Kristus prísť v tele nášho poníženia, podobný ľuďom. V očiach sveta nemal krásu, aby po ňom túžil. Kto však čím? Vteleným Bohom, svetlom neba a zeme. Jeho sláva bola zahalená, jeho veľkosť a majestát boli skryté, aby sa mohol priblížiť k zarmúteným, pokúšaným ľuďom. Takže tento horiaci ker predstavoval Krista. Tento skromný ker zakrýval toho veľkého ja som. A tento ja som bol Kristus. On nie je nižší Boh než Otec. A tento výrok to jasne ukazuje. Teda to kľúčové, čo by som chcel, aby ste si zapamätali, je, že výraz ja som predstavuje večnú existenciu. Toto je charakteristický znak Boha. Toto je pôvodný, neprepožičaný, neodvodený život Krista. A teraz poďte so mnou do Nového zákona. Tu, zhruba o 1000 rokov neskôr, keď Kristus prišiel na svet ako vtelený, mal veľmi zaujímavú výmenu názorov so židovskými vodcami, v ktorej Kristus skutočne potvrdzuje túto pravdu, ktorú sme práve čítali. Židia porovnávali Krista s Abrahámom a povedali, či si ty azda väčší ako náš otec Abraham? Všimnite si Ježišovu odpoveď. Abraham, váš otec, splesal, aby videl môj deň, aj videl a radoval sa. Vtedy mu povedali Židia, ešte nemáš ani 50 rokov a Abraháma si videl? A Ježiš im povedal, ameň, ameň vám hovorím, že prv než bol Abrahám, ja som. Vtedy zodvihli kamene, aby hodili do neho. Teraz mi povedzte, prečo v tej chvíli brali kamene, aby ich do neho hádzali? Áno, on im povedal, že je Boh, správne. On povedal veľa vecí, ktoré ich skutočne mohli rozčúliť už aj predtým, mohli ho kameňovať už veľakrát, ale práve v tej chvíli, keď použil ten výraz ja som, tí Hebrejci vedeli, o čom hovorí. Vedeli, že ja som je večný Boh. Teraz si všimnite, čo hovorí Ellen Whiteová v komentári k tomuto veršu. V obrovskom zhromaždení zavládlo ticho. Meno Boha, ktoré Boh oznámil Mojžišovi, aby čo? Aby vyjadril myšlienku večnej prítomnosti, si tento galilejský rabín prisvojil ako svoje vlastné. Predstavil sa ako ten, ktorý sám existuje, ten, ktorý bol prisľúbený Izraelu, ktorého východiská sú odpradávna od dní večnosti. Mohla to inšpirovaná autorka napísať jasnejšie? Ježiš sa postavil pred Židov a povedal, ja som ten večný, samoexistujúci Boh. Nuž ak je Kristus samoexistujúci, stavia ho to naroveň Bohu v každom zmysle slova. On nevďačí za svoju existenciu Otcovi, on je večný. Teraz si všimnite, ako Ellen Whiteová spája pojem ja som a samoexistenciu s veršom Micheáš 5.2. A ty, Betlehem, Efrata, aj keď si primalý medzi tisícami Júdovými, z teba mi vyjde ten, ktorý má byť panovníkom v Izraelovi a jeho východiská sú odpradávna od dní večnosti. Nuž, koľko dní je vo večnosti? Veľa, áno. Nekonečne veľa, presne tak. Ale keď sa tu píše od večnosti, čo to znamená? Nie je to večnosť v minulosti. Večná budúcnosť ohuruje našu myseľ, ale večnosť v minulosti sa mi ani nechce predstavovať. Ale taký je Boh. On ďaleko prevyšuje naše chápanie. Tu je niekoľko ďalších výrokov o Kristovej večnej existencii. Od celej večnosti bol Kristus jedno s Otcom a keď na seba vzal ľudskú prirodzenosť, bol stále jedno s Bohom. On je tým spojivom, ktoré spája Boha s ľudstvom.
Niektorí antitrinitári tvrdia, že Ježiš bol splodený alebo zrodený z Otca vo vekoch večnosti a tvrdia, že večnosť je taká neviditeľná línia, za ktorú nevidíme a že Kristus začal existovať vnútri večnosti a vyšiel spoza večnosti a teraz je večný. Tento citát nám však hovorí, že Kristus bol od celej večnosti. To nie je len kúsok z večnosti. Ak je to vôbec možné, ak je vôbec možné mať kúsok z večnosti, ale celej znamená celej, bez začiatku. Tento ďalší je naozaj úžasný. Ja som ten živý. A bol som mŕtvý, ale hľa, som živý na veky vekov. Ameň. A mám kľúče pekla i smrti. To sú úžasné, slávnostné a významné vyhlásenia. Bol to zdroj všetkého milosrdenstva a odpustenia, pokoja a milosti. Ten samoexistujúci, večný a nemenný, ktorý navštívil svojho služobníka vo výhnanstve na ostrove, ktorý sa nazýva Patmos. Takže tu je to opäť. Kristus je samoexistujúci a večný. Dá sa to v angličtine povedať ešte jasnejšie. Keď Ježiš hovorí, ja som ten živý, vlastne hovorí, ja som, ktorý som. Ja sám existujem. Takže ten večný samoexistujúci zomrel, vstal z mŕtvych a vďaka tomu má kľúče od pekla a smrti. Keby ho vzkriesil z mŕtvych Boh, ako by tým získal kľúče od pekla a smrti? Zatiaľ som vám ukázal len malý výber toho, čo je v mojej knihe, ale musíme ísť ďalej. Otázkou je, ako antitrinitári, alebo hnutie jediného pravého Boha, ako vysvetľujú tieto jasné citáty. Nuž oni hovoria, že Ježiš zdedil atribúty božstva po svojom otcovi. Takže Ježiš je samoexistujúci vďaka svojmu otcovi. Ale tento argument nedáva zmysel, keď o tom premýšľate. Ak môj otec mal 30 rokov, keď som sa narodil, môžem ja povedať vo svojich 30 rokoch, že mám 60, hoci mám len 30? My nededíme náš vek po našich rodičoch, však. Predsa Boh by nás nežiadal, aby sme verili niečomu, čo je nelogické, či áno? Ale aby podporili túto myšlienku, že Kristus zdedil všetky veci po otcovi, citujú tento verš. Židom kapitola 1, verše 1, 2 a 4. Aby podporili túto myšlienku. Tu sa píše, že Boh za týchto posledných dní nám hovoril v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého učinil aj veky. A verš 4. Tým, že sa stal oveľa lepším ako anjeli, keďže získal dedením lepšie meno ako oni. Teda preskúmajme tento výrok, čo tento verš skutočne znamená, keď sa v ňom píše, že je dedičom všetkého a že získal lepšie meno ako anjeli. Aby sme pochopili tento citát, musíme pochopiť časový rámec, o ktorom tu Pavol hovorí. Takže sa pozrime na celú kapitolu, či to tam nájdeme. Prvý verš. Kým zadávna mnoho ráz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcom v prorokoch, teda verš 1 hovorí zjavne o dobe po vtelení. Verš 2. Za týchto posledných dní nám hovoril v synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého, skrze ktorého učinil aj veky. V tomto verši si nie sme istí, pretože sa tu hovorí o dobe pred vtelením aj po ňom. A verš 3, ktorý súd s odbleskom jeho slávy a obrazom jeho podstaty a nesúd všetko slovom svojej moci a učiniac skrze samého seba očistenie od našich hriechov, posadil sa po pravici veličenstva na výsostiach. Idem dosť rýchlo, pretože mám toho ešte veľa. Opäť tu máme dobu pred aj po vtelení. Takže pokračujme a uvidíme, či pochopíme, kam to smeruje. Verš 4. Stanúť sa o toľko výtečnejším od anielov, okoľko znamenitejšie meno zdedil než oni. A teraz nasleduje kľúčový verš, verš 5. Lebo ktorému z anielov povedal kedy, môj syn si ty, ja som ťa dnes splodil. A zase, ja mu budem otcom a on mi bude synom. Takže Pavol tu vlastne cituje z 2. žalmu. Teda, aby sme pochopili časový rámec, o ktorom Pavol hovorí, musíme pochopiť kontext 2. žalmu. Takže poďme do 2. žalmu a pozrime sa, čo tam nájdeme. Verš 1. Prečo sa búria národy a ľudia myslia márne veci? Kráľovia zeme sa postavujú a kniežatá sa spolu radia proti Hospodinovi a proti jeho pomazanému.
Teda v akom čase sa králi zeme a kniežatá radili a povstali proti Kristovi a Bohu? Bolo to dávno vo večnosti? Nie, určite nie. Nebolo to pri ukrižovaní? To bol jediný čas, kedy ľudia položili ruky na Krista. S tým na pamäti pokračujme v čítaní. A hovoria, roztrhajme ich zväzky a zahoďme od seba ich povrazy. Ale ten, ktorý prebýva v nebesiach, sa smeje. Pán sa im vysmieva. Vtedy bude hovoriť s nimi vo svojom hneve a svojou prchlivosťou ich predesí a povie: ale ja som ustanovil svojho kráľa nad Sionom, vrchom svojej svetosti. Aký je kontext týchto veršov? Kedy bol Kristus ustanovený za kráľa v majestáte na výsostiach? Nebolo to vtedy, keď vystúpil späť do neba, keď ukončil dielo na zemi? Čítajme ďalší verš. Rozprávať budem o ustanovení zákona. Hospodin mi povedal: ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Takže v kontexte týchto veršov, čo si myslíte, kedy otec povedal tieto slová Kristovi? Dávno vo večnosti? To nesedí do kontextu však. Kontext zjavne hovorí o dobe po vtelení. Takže pozrime sa na ďalší verš, čo tam je. Verš 8. Požiadaj odo mňa a dám ti národy za tvoje čo? Dedičstvo a najvzdialenejšie končiny zeme za tvoje vlastníctvo. Teda tu je naše slovo dedičstvo. Toto je slovo, ktoré sa snažíme pochopiť v Židom 1. kapitole. Zachytil niekto nejaké podobnosti medzi Židom 1. kapitolou a 2. žalmom? Ak nie, ukážem vám ich. Obe kapitoly hovoria o tej istej udalosti. Jedna je proroctvo, druhá ju opisuje zo spätného pohľadu. A čo sa tu deje? Kristus prišiel na zem ako človek a králi zeme sa postavili proti nemu, proti Bohu skrze osobu Ježiša Krista. Zabili ho, dali do hrobu a postavili tam stráže, aby ho tam udržali. Ale Boh v nebi sa im vysmial, poeticky povedané. Zmáril ich plány tým, že poslal anjela, aby povolal Krista z mŕtvych z hrobu. Potom Kristus vystúpil späť do neba ako kráľ svätého vrchu Sion a potom otec vyhlásil: ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Teda čo bolo Kristovo dedičstvo? Čo bolo toto dedičstvo, vďaka ktorému sa Ježiš stal oveľa výtečnejším od anielov? Žalm 2, verš 8 nám hovorí, že to boli národy a svet, končiny zeme. To bolo jeho dedičstvo. Keď Kristus zomrel, vyslobodil zem zo satanovej nadvlády a vďaka svojej obeti získal mnohé národy späť pre Boha. Toto bolo to, čo urobilo Krista o toľko výtečnejším od anielov. To je to, čo ohromilo anielov. Keď anieli videli Krista, že prišiel, aby žil ako človek a zomrel, zrazu si uvedomili, aký Kristus v skutočnosti je, aký je v skutočnosti Boh. To je to, čo urobilo Krista oveľa výtečnejším, ako sú anieli v ich mysliach. Ale potrebujeme ďalšie dôkazy, aby sme si to potvrdili. Teda poďme teraz do Nového zákona. V Skutkoch, kapitole 13, verši 32 a 33 nájdeme Petra, ako cituje z 2. žalmu a hovorí: aj my vám zvestujeme o tom zasľúbení, že ho Boh naplnil ich deťom, nám, tým, že vzkriesil Ježiša z mŕtvych, ako je aj v 2. žalme napísané: môj syn si ty, ja som ťa dnes splodil. Takže Peter stanovuje kontext 2. žalmu na dobu pri vzkriesení. A Pavol robí to isté v Rimanom 1. kapitole, verši 4. Hovorí, že Kristus bol vyhlásený za syna Božieho s mocou podľa Ducha svetosti s mŕtvych vstaním. A ešte jeden dôkaz, ktorý ukazuje, že je to pravda, je z knihy Duch proroctva, zväzok 3, strana 179. Ellen Whiteová tu cituje 2. žalm, verše 1 až 4 a potom hovorí: rímske stráže a rímske zbrane boli bezmocné, aby zadržali Pána života v úzkom priestore hrobky. Kristus vyhlásil, že má moc položiť svoj život a znovu ho vziať. Hodina jeho víťazstva bola blízko. Takže je zrejmé, že tento verš v Židom 1. kapitole nehovorí o tom, o čom by antitrinitári chceli, aby sme verili.
Nehovorí nič o tom, že by Kristus zdedil všetky aspekty božstva od svojho Otca v minulej večnosti. Tento verš jasne hovorí o tom, že keď Kristus vystúpil späť do neba a bol uvedený späť do jeho bývalého postavenia s Otcom, sa Kristus doslova stáva Božím synom skrze vtelenie, skrze jeho narodenie do ľudskej rodiny. Vtedy Otec mohol povedať: Ty si môj syn, dnes som ťa splodil. Ale je toho viac. Nerozobrali sme zvyšok tohto verša, ale teraz nemáme na to čas, takže si musíte prečítať moju knihu. Takže dôkazy, ktoré sme si zatiaľ ukázali, jasne spájajú Kristov titul ako splodeného a syna Božieho so zmrtvých vstaním. Ale pozrime sa na slovo syn trochu viac, aby sme to pochopili. Ako antitrinitár som kládol veľkú váhu na toto slovo syn. V skutočnosti vždy, keď som čítal slovo syn, automaticky to pre mňa znamenalo splodený otcom alebo narodený z otca vo večnosti. To si antitrinitári myslia, keď čítajú slovo syn v Biblii. Ale čo slovo syn skutočne znamená? To je otázka, ktorú som si potreboval zodpovedať. Otázka, sú mená v Biblii dôležité? Áno, veľmi dôležité. Vezmime si napríklad meno Daniel, to znamená Boh je môj sudca. A kniha Daniel je celá o súde. Alebo Jakob. Meno Jakob znamená uchvatiteľ alebo podvodník. Ale potom, čo bol obrátený, Boh zmenil jeho meno na Izrael, víťaz, premožiteľ. Takže meno nám hovorí o charakteristikách daných ľudí, kto sú a aká je ich úloha. Teda mená v Biblii sú veľmi dôležité. Ale čo Božie mená? Myslíte, že mená Boha nás niečo učia o ňom? Určite áno. V podstate v Biblii je viac ako 100 mien Krista a každé z nich nám hovorí niečo o pláne vykúpenia. Tu je ich len niekoľko. Prečo by malo byť Kristovo meno syn iné ako ostatné? Toto je otázka, ktorú si musíme položiť. Prečo by meno syn a splodený mali byť iné? Nehovoria nám tiež niečo o pláne vykúpenia? Biblia nám hovorí, že Ježiš je baránok zabitý od založenia sveta. Znamená to, že Ježiš bol zabitý pri založení sveta? Alebo pred založením sveta? Nie, zjavne nie. Ale tento pojem baránok sa vzťahuje na Ježišovu obeť za hriechy celého sveta. A to poukazuje na dôležitý princíp toho, ako Boh pracuje. Ellen Whiteová hovorí v Túžbe vekov na strane 606. Boh hľadí na veci, ktoré nie sú, ako by boli. Vidí koniec od začiatku a na výsledok svojho diela sa pozerá, ako by už bol dosiahnutý. Boh často hovorí o veciach, ktoré sú v budúcnosti tak, ako by boli súčasnosťou. Nie je to zaujímavé? Môže sa to vzťahovať aj na Kristovo synovstvo? Totiž Ellen Whiteová veľmi jasne hovorí, že Kristus je večný syn Boží. Pozrite sa na to tu. Slovo existovalo ako božská bytosť dokonca, ako večný Boží syn v jednote so svojím otcom. Od večnosti bol prostredníkom zmluvy tým, ktorom mali byť požehnané všetky národy zeme, Židia aj pohania, ak ho príjmú. Teda podľa tohto výroku Kristus bol vždy synom Božím. Antitrinitári sa to snažia prekrútiť a povedať, že toto sa vzťahuje len na večnosť v budúcnosti a nie večnosť v minulosti. Ale to je násilie voči významu vety. Keby som povedal, že Adam existoval ako večný človek, čo tým hovorím? Nehovorím, že existoval vždy, čo samozrejme nie je pravda. Ale ak duch proroctva hovorí, že Ježiš je večným synom Božím, tak má na mysli presne to, čo hovorí. Napokon ona hovorí od večnosti, teda od večnej minulosti bol prostredníkom zmluvy. A teraz otázka. Ako mohol byť Ježiš prostredníkom zmluvy od večnosti? Ako mohol byť prostredníkom zmluvy pred hriechom? Medzi kým bol prostredníkom? Od večnosti. Ellen Whiteová to vysvetľuje v nasledujúcom odseku. Kristus bol ustanovený do úradu prostredníka od Božieho stvorenia, ustanovený od večnosti za nášho zástupcu a ručiteľa. Teda dávno predtým, než prišiel hriech, doslova od večnosti, od odvekej minulosti, bol Kristus ustanovený za prostredníka, za ručiteľa diela, ktoré mal vykonať, keď plán vykúpenia prišiel do realizácie.
Keď ľudia padli, Kristus sa ujal úradu prostredníka, ktorý mal, alebo v ktorom bol od večnosti. Spočiatku to bol len sľub a prísľub toho, čo sa stane v budúcnosti, a potom, keď nastal čas, sa to stalo skutočnosťou. Už predtým, než prišiel hriech, bol tu Spasiteľ. Amen? V skutočnosti je nám veľmi jasne povedané, že plán vykúpenia sám o sebe je večný. Pozrite sa na toto. Všetky tieto texty, nemám čas ich všetky čítať, ale keď sa pozriete na význam slov ako zamlčané tajomstvo alebo skrytá múdrosť či skryté tajomstvo, všetky sa vzťahujú na plán vykúpenia pripravený od večnosti. A Ellen White to potvrdzuje, keď cituje Rímanom kapitolu 16, verše 25 a 26, keď hovorí, že to bol plán vykúpenia, ktorý bol zamlčaný počas večných časov. Ona používa preklad tohto verša, ktorý máme uvedený na okraji, a v ďalšom odseku hovorí, že zámer a plán milosti existovali od celej večnosti. A ďalej v polovici odseku hovorí, že plán vykúpenia nie je následná myšlienka, plán vytvorený po Adamovom páde, ale že to bol večný zámer. Večný zámer. A ďalší rýchly výrok. Plán spásy existuje od večnosti a nazýva sa večná zmluva. Takisto ako nikdy nebol čas, kedy Boh neexistoval, takisto nikdy nebol okamih, kedy by pre večnú myseľ nebolo radosťou prejaviť svoju milosť ľudstvu. Teda plán vykúpenia je večný tak ako sám Boh. Otázka. Môžeme mať večný plán vykúpenia, taký, ktorý vždy existoval bez večného spasiteľa? To nedáva zmysel však. Čo ak Otec vytvoril plán vykúpenia v minulej večnosti a potom splodil Syna, aby naplnil tento plán vykúpenia? Ako potom vyzerajú otcové pohnútky? Nevyzerajú dobre však. A čo keď posunieme túto logiku o niečo ďalej a povieme: dobre, Otec splodil Syna, aby naplnil plán vykúpenia. No čo ak by tento plán vykúpenia zlyhal? Myslíte, že by Otec mohol splodiť ďalšieho syna a skúsiť to znova? Teda, viete, túto logiku by ste mohli doviesť do extrému, ak by ste chceli. A ďalšia otázka. Prečo Boh nešiel sám? Prečo poslal svojho Syna? Ak Boh skutočne tak veľmi miloval svet, prečo nešiel sám? Ale faktom je, že Boh išiel sám, pretože Ježiš je Boh v každom zmysle slova. Takže ak je plán vykúpenia večný, potom Kristus, ktorý je jeho stredobodom, musí byť tiež večný. To nám pomáha pochopiť, prečo je Kristus nazvaný večný Syn Boží. Rovnako ako Kristus bol vždy spasiteľom od večnosti, tak bol aj vždy synom na znak toho. O koľko väčšia sa potom Kristova obeť javí, keď si uvedomíte, že vzťah medzi otcom a synom je večný, nikdy nebol prerušený, vždy existoval, je oveľa lepší ako ktorýkoľvek vzťah otca a syna, ktorý existuje tu na zemi. Alebo, ako hovorí Ellen Whiteová, na kríži došlo k rozdeleniu božských mocí. To dáva obeť Krista na úplne novú úroveň. Teda späť k našej otázke. Je Kristus večný Boh ako Otec? Podelil som sa s vami o malý výber dôkazov z mojej knihy. A myslím, že odpoveď je veľmi jasná. Odpoveď je áno. Takže poďme si teraz niečo povedať o Duchu Svetom. Je Duch Svätý skutočnou samostatnou osobou? Téma Ducha Svätého je azda najdiskutovanejšou a najkontroverznejšou témou zo všetkých. A je to preto, lebo prirodzenosť Ducha Svätého je tajomstvom, nie je zjavená. Dúfam, že poznáte tento výrok, a ak nie, mali by ste, lebo zdôrazňuje jeden veľmi dôležitý princíp o prirodzenosti Ducha Svätého. Znie takto. Nie je nutné, aby sme vedeli presne definovať, čo je Duch Svätý. Kristus nám hovorí, že Duch Svätý je tešiteľ. Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca. O Duchu Svetom sa jasne hovorí, že pri svojom diele uvádzania ľudí do každej pravdy nebude hovoriť sám od seba. Všimnite si túto vec, lebo sa k nej vrátime. Nebude hovoriť sám od seba. Prirodzenosť, podstata Ducha Svätého je tajomstvom. Ľudia ju nedokážu vysvetliť, pretože im ju Pán nezjavil. Ľudia, ktorí majú fantazijné názory, môžu spájať úryvky písma a vytvárať z nich ľudské konštrukcie, ale prijatie týchto názorov, čo? Cirkev neposilní. Je to tak? Kto to hovorí?
Pokiaľ ide o takéto tajomstvá, ktoré sú príliš hlboké pre ľudské pochopenie, mlčanie je zlato. Chcem z toho vytiahnuť pár bodov. Nie je nutné, aby sme dokázali definovať, čo je Duch Svätý. Teda prosím, nehádajte sa o podstate Ducha Svätého. Nie je dôležité, aby sme ju definovali. Po druhé, pri svojom diele uvádzanie ľudí do každej pravdy nebude hovoriť sám od seba. Teraz mi povedzte podľa tohto citátu, kto nás uvádza do každej pravdy. Áno, Duch Svätý. No ak Duch Svätý nehovorí sám od seba, akú pravdu nám zjavuje? Pravdu o Kristovi. Áno, Kristus je pravda, nie je to tak? Biblia nám hovorí, že Kristus je pravda. Takže Duch Svätý nehovorí sám od seba, alebo o sebe, hovorí o Kristovi. Ďalej sme čítali, že podstata Ducha Svätého je tajomstvo, ktoré Pán nezjavil. Myslím, že obe strany tejto debaty musia byť naozaj opatrné, aby nezabudli na túto skutočnosť. Antitrinitári povedia, že Duch Svätý je Kristova myseľ, ale nie je to definovanie podstaty Ducha Svätého? A na druhej strane som počul, ako trinitári naznačujú, že Duch Svätý je presne ako Otec a Syn v každom zmysle slova. Ale to nevieme, to sa nepíše. Teda musíme byť opatrní, keď začíname definovať, čo je Duch Svätý. Ďalej, prijatie týchto názorov neposilní cirkev. Áno, koľko zborov sa kvôli tejto otázke rozdelilo? Koľko adventistov opúšťa cirkev, či už sa sami dajú vypísať z členstva, alebo sú vylúčení kvôli tejto otázke? Pokiaľ ide o takéto tajomstvá, mlčanie je zlato. Znamená to, že by sme nemali nič hovoriť o Duchu Svetom? Nie. Prečítajme si nasledujúci odsek. Úrad Ducha Svätého je jasne špecifikovaný v Kristových slovách. Keď príde, bude usvedčovať svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. Duch Svätý je ten, kto usvedčuje z hriechu. Teda, čo je jasne špecifikované? Úrad Ducha Svätého. Čo je jeho úrad? To je jeho úloha, jeho dielo. Čo robí? U Jána v 3. kapitole Ježiš opísal Ducha Svätého ako vietor. Nevidíte ho, ale môžete cítiť jeho účinky, môžete vidieť, čo robí. A toto je ďalší veľmi dôležitý princíp, pokiaľ ide o pochopenie Ducha Svätého. Ak chceme porozumieť Duchu Svätému, musíme študovať dielo Ducha Svätého, lebo to nám povie, čo potrebujeme o ňom vedieť. Teda doposiaľ sme objavili 3 kľúčové aspekty Ducha Svätého. Po prvé, podstata Ducha Svätého je tajomstvom, ktoré nie je odhalené. Po druhé, že dielo Ducha Svätého je jasne zjavené. A po tretie, Duch Svätý nehovorí od seba, o sebe. Jeho prácou je zjavovať Krista. V mojej knihe rozoberám takmer každý výrok v Biblii, ktorý hovorí o diele Ducha Svätého. A je ich dosť veľa. Takže v Biblii je toho veľa odhaleného o diele Ducha Svätého. A po prejdení všetkých týchto biblických výrokov jedna vec je veľmi jasná. Aby Duch Svätý mohol konať dielo, ktoré Biblia opisuje, musí byť samostatnou osobou. Nemôže to byť Kristus a nemôže to byť Otec. Musí byť samostatným jedincom. Dovoľte, aby som vám ukázal zo pár mojich obľúbených veršov. Skutky, kapitola 5, verše 30 až 32. Tu Peter hovorí Židom. Boh našich otcov vzkriesil Ježiša, ktorého ste vy zabili povesiac ho na drevo. Toho Boh povýšil svojou pravicou na veľvodcu a spasiteľa, aby dal Izraelovi pokánie a odpustenie hriechov. A my sme jeho svedkami v tých veciach i Svätý Duch, ktorého dal Boh tým, ktorí ho poslúchajú. Takže Peter hovorí, že my sme svedkami o živote, smrti, utrpení a z mŕtvych vstaní Pána Ježiša. A takisto je svedkom aj Duch Svätý. Ale ak by bol Duch Svätý mysľou Kristovou, ako môže byť Duch Svätý svedkom o utrpení a smrti Kristovej a o jeho živote? Je zrejmé, že aby mohol byť svedkom, musí byť samostatnou osobou, inou než Kristus. Tento verš bol pre mňa rozlúsknutím, keď som ho prvýkrát čítal. Jednoducho ma jedného dňa pri čítaní zasiahol. Duch Svätý je svedok, takže musí byť samostatným jedincom mimo Otca a Syna. Čo hovorí Ellen Whiteová o Duchu Svätom? Duch Svätý je Kristov zástupca, ale bez ľudskej osobnosti a nezávislý od nej. Kristus zaťažený, všimnite si to slovo, zaťažený, ľudskosťou nemohol byť na každom mieste osobne.
Preto bolo v ich záujme, aby odišiel k Otcovi a poslal Ducha, ktorý by bol jeho nástupcom na zemi. Nikto potom nemohol mať žiadnu výhodu kvôli miestu svojho pobytu alebo osobnému kontaktu s Kristom. Prostredníctvom Ducha bude Spasiteľ prístupný všetkým. V tomto zmysle im bude bližšie, ako keby nebol vystúpil na výsosť. Kontext tohto výroku je, že Kristus prehovára k učeníkom a hovorí, že odíde a pošle tešiteľa. A Ellen Whiteová hovorí veľmi jasne, že Kristus bol zaťažený ľudskosťou. Čo to znamená byť zaťažený niečím? Že ste obmedzení, že máte prekážky? Nuž, to nám jasne hovorí, že keď Kristus vzal na seba ľudskosť, vzdal sa svojej všade prítomnosti. Nemohol byť prítomný všade naraz, ako mohol predtým. Bol zaťažený ľudskosťou. Nuž, antitrinitári tu narážajú na problém. Pretože ak Duch Svätý je mysľou Krista, všade prítomnosť Boha, potom ako Kristus mohol byť zaťažený ľudskosťou? Nemohol byť zaťažený vôbec. Lebo Duch Svätý je Božia všade prítomnosť, ktorú mal pred vtelením aj po ňom. Takže tento výrok nedáva žiadny zmysel, ak veríte, že Duch Svätý je súčasťou Krista. Ale ak Duch Svätý je samostatná osoba, zastupujúca Krista, potom to dáva dokonalý zmysel. Kristus je zaťažený ľudskosťou, takže teraz Duch Svätý preberá úlohu zjavovania a zastupovania Krista. Teraz si prečítajme ďalší výrok, ktorý to skutočne potvrdzuje. O Duchu Ježiš povedal, on ma oslávi. Spasiteľ prišiel osláviť Otca tým, že zjavil jeho lásku. A tak mal Duch osláviť Krista zjavením jeho milosti svetu. Toto je veľmi kľúčová vec, ktorú chcem, aby ste pochopili. Keď Kristus prišiel na túto zem, prišiel zjaviť Otca. Ježiš povedal, kto mňa videl, videl Otca. Takže Kristus bol akoby Otcom pre nás na zemi. Kristus dokonale ukázal, aký je Otec. Ale keď sa Kristus vrátil do neba, Duch Svätý na seba vzal úlohu zjavovania Krista. A aby mohol Duch Svätý zjavovať Krista, musí byť samostatnou osobou. Nemôže to byť Kristus. Kristus nemôže zjavovať sám seba. To nedáva zmysel. Vlastne Ježiš povedal v Jánovi 5, verš 30 a 31. Nehľadám svoju vlastnú vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal, Otcovu. Ak ja svedčím sám o sebe, moje svedectvo nie je pravdivé. Takže ak je Kristus Duch Svätý, vydáva svedectvo sám o sebe, oslavuje sa sám a zjavuje sa sám. Keby som vstal a svedčil sám o sebe a povedal vám, aký som dobrý človek, asi by ste ma nepočúvali však. Ale keby sa postavil niekto iný a svedčil o mne, potom toho človeka by ste možno počúvali. Mám pravdu? A to isté platí pre Krista. Kristus sa nezjavuje sám, ale zjavuje ho Duch Svätý. Kristus povedal o Duchu Svetom. Ale keď príde on, ten duch pravdy, uvedie vás do každej pravdy, lebo nebude hovoriť sám o sebe, ale bude hovoriť všetko, čo bude počuť, aj budúce veci vám bude zvestovať. Ten ma oslávi, pretože z môjho vezme a ukáže to vám. Toto je veľmi dôležitá vec. Duch Svätý nehovorí sám o sebe, ale zjavuje Krista. Pokiaľ viem, v Biblii nie je žiadny text, ktorý by hovoril, aby sme uctievali Ducha Svätého. A to preto, že úlohou Ducha Svätého nie je byť uctievaný. Jeho úlohou je zjavovať Krista. Takže v skutočnosti úlohou Ducha Svätého je zosobňovať Krista. Toto slovo som si nevymyslel. Toto slovo pochádza priamo z inšpirovaných spisov. Duch Svätý je tešiteľ v Kristovom mene. On zosobňuje Krista, ale je samostatnou osobnosťou. Čo to znamená niekoho zosobňovať? Vezmete na seba vlastnosti danej osoby. Hovoríte ako ona, konáte ako ona, ste tou osobou pre všetky zámery a účely. Takže Duch Svätý berie na seba Krista. Duch Svätý, to je ďalší výrok ducha proroctva. Duch Svätý prichádza na svet ako Kristov zástupca. Nielenže hovorí pravdu, ale on je pravda, verný a pravdivý svedok. Je veľkým skúmateľom srdc a pozná charaktery všetkých. Kto iný je pravda a verný a pravdivý svedok? Kto iný to je? Je to Kristus. Teda Duch Svätý berie na seba meno Kristovo, lebo je Kristovým zástupcom. Alebo čo poviete na tento?
My chceme Ducha Svätého, ktorý je Kristus. Tento nový výrok sa objavil len nedávno, keď Ellen White Estate vydal všetky nezverejnené listy Ellen Whiteovej. Ale my nemáme problém s týmto výrokom. Duch Svätý je pre nás Kristus, je to Kristov zástupca, zosobňuje Krista. Preto pre nás Duch Svätý je Kristus. Jednota v božstve je taká, že ich nemôžeme rozdeliť na niekoľko samostatných kúskov. Oni pracujú v dokonalej harmónii spolu. A tu je zo pár ďalších výrokov. Duch Svätý je osoba, pretože spolu svedčí s naším duchom, že sme deťmi Božími. Pre prípad, že by niekto mal nejaké pochybnosti o pravosti tohto výroku v knihe Evangelizácia, pozrite sa na toto. Toto je originálny rukopis Ellen Whiteovej. Duch Svätý je osoba, pretože spolu svedčí s naším duchom, že sme deťmi Božími. Toto je napísané jej vlastným perom a atramentom. A v prílohe mojej knihy mám celý rad naskenovaných originálnych výrokov a rukopisov Ellen Whiteovej, ktoré potvrdzujú mnohé z týchto kľúčových výrokov. A tu je ďalší. Musíme si uvedomiť, že Duch Svätý, ktorý je osobou rovnako ako Boh, prechádza týmito miestami, že Pán Boh je naším strážcom a pomocníkom. A ešte jeden. Duch Svätý musí byť tiež božskou osobou, inak by nemohol skúmať tajomstvá, ktoré sú skryté v Božej mysli. Mohol by som vám ukázať viac, ale čas je proti nám. Ale predsa vám chcem ukázať ešte jeden výrok, a to je tento. Kristus, náš prostredník, a Duch Svätý sa neustále prihovárajú za človeka. Ale Duch sa za nás neprihovára tak ako Kristus, ktorý predkladá svoju krv preliatu od založenia sveta. Duch pôsobí na naše srdcia. Vyvoláva modlitby a pokánie, chválu a vďaky vzdanie. Vďačnosť, ktorá prúdi z našich pier, je výsledkom toho, že duch brnká na struny duše vo svätých spomienkach a prebúdza melódiu v srdci. Môžeme získať jasnejší výrok o tom, že Duch Svätý a Kristus sú dve samostatné osoby. Čítame, že Kristus sa za nás prihovára pred Otcom pri tróne. A máme aj Ducha Svätého, ktorý sa tiež prihovára, ale iným spôsobom. Duch Svätý sa prihovára tým, že vyvoláva naše modlitby a pokánie, pôsobí tu na naše srdcia. Toto je veľmi jasné. Duch Svätý pracuje, aj Kristus pracuje. Majú samostatné úlohy. Tento citát by nedával žiadny zmysel, ak veríte, že Duch Svätý a Kristus sú tá istá bytosť. Teda, prečo som opustil protitrojičné hnutie? Dôkazy jednoducho nesedeli, keď som ich podrobil skúške s otvorenou mysľou. Ale teraz vlastne trochu predbieham. Pretože toho bolo viac. Predtým, než som bol pripravený urobiť úplnú zmenu, potreboval som si zodpovedať ďalšiu otázku. A tá otázka bola, čo s priekopníkmi? Bolo učenie o Bohu súčasťou základných vieroučných bodov, ktoré boli stanovené na začiatku histórie našej cirkvi? Ale toto bude predmetom našej ďalšej prezentácie. Je to fascinujúca výprava do histórie našich priekopníkov, teda nenechajte si ju ujsť. Pomodlíme sa teraz. Náš Otče Bože, ďakujeme Ti za to, že si sa nám jasne zjavil skrze svojho Syna Ježiša Krista. A ďakujeme Ti aj za dielo Ducha Svätého, ktorý nám jasne zjavuje Krista. A prosíme ťa, aby keď sa budeme snažiť porozumieť Ti viac, aby si sa nám zjavil nie preto, aby sme uspokojili našu zvedavosť, ale aby sme ťa mohli hlbšie milovať a boli napokon pripravení, keď sa vrátiš, aby si nás vzal domov. Požehnaj nás, buď s nami a prived nás všetkých bezpečne na ďalšiu prednášku. Modlíme sa v Ježišovom mene. Amen.